Boríne-Falcko je jedným zo 16 spolkových štátov Nemecka. Bol založený v roku 1946 po druhej svetovej vojne z časti bývalých štátov Pruska, Hesenska a Bavorska v spojencami okupovanom Nemecku. Boríne-Falcko sa píše okrem rozmanitej kuchyne s francúzskym vplyvom aj bohatou históriou. Za Cézara tu žili Rímania, Gutenberg tu vynašiel kníhtlač a reformátor Martin Luther položil základy novej evanjelickej cirkvi. Celý okres sa nachádza v kopcovitej krajine a je známy hradmi a vínom už od čias Rímanov. Hrady sú hlavne v okolí rieky Rín, kde šľachta vyberala za prechod po vode mýto. Okrem toho je Boríne-Falcko najlesnatejším štátom Nemecka, čo má silný vplyv na ekonomiku celej republiky. Nás dnes zaujíma okres Kreuznach s hlavným mestom Bad Kreuznach. Zriadený bol v roku 1815 pruskou vládou a je tiež známy ako región stredovekých hradov, najmä pozdĺž rieky Náhe. A sem do malej vinárskej obce Roxheim osud privial aj zemplínčanku Ivku. Ivana prišla do Nemecka v roku 1998 ako au pair s cieľom zdokonaliť sa v nemčine. Láska na prvý pohľad jej zmenila život a domov sa už nevrátila. V mestečku Roxheim našla fantastické zázemie, prácu v špedičnej firme a dnes je mamou 15-ročného pretekára. Miluje varenie a svoj miestny svet plný ozajstných priateľov. Herzlich willkommen, srdečne vás vítam v mestečku Bad Kreuznach a som veľmi rada, že vám môžem tento krásny kraj bližšie ukázať. Bad Kreuznach je kúpeľné mesto, ktoré je najznámejšie pre svoj 135 metrov dlhý stredoveký most. Alte Nahebrücke, ktorý je jedným z mála mostov s domami na svete. Mesto leží vo významnej vinárskej oblasti rieky Náhe, neďaleko Solného parku. Je sídlom viacerých štátnych orgánov a Iva to sa má zo svojej obce Roxheim naskok. Dnes sme v mestečku Bad Kreuznach, kde dvakrát do týždňa je regionálny trh, na ktorom kupujem zeleninu a ovocie. Dnes si tu kúpime cibuľu na cibulový koláč a ukážem vám okrem syrov, vajíčok, zeleniny, ovocia, môžete tu kúpiť aj rastliny a kvety. Všetko je to regionálne, takže vieme, odkiaľ to pochádza. Hallo. Morgen. Ich hätte gerne Zwiebel, 3 kilo Zwiebel für Zwiebelkuchen. Všetko pestuje sám. On začal so záhradou a predával len pre rodinu a teraz už predáva aj na jarmokoch. Cenovo je to trošku drahšie ako v supermarkete, pretože pestuje všetko sám a je to v bioštandarde. Na trhoviskách v tomto regióne by ste chemicky hnojenú zeleninu či ovocie hľadali márne. Tu na je ten špeciálny chlebík, to je ten Wingetknochen, čo vyzerá ako viničné drievko. Prísada je aj slad, preto je to trošku tmavší chlebík. Ten tmavý chlebík je chutnejší. Celozrné chlebíky tu sú teraz veľmi v móde. Práve tento pekár zasobuje všetky jarmoky tu na v okolí a tu na práve Bad Kreuznachu sú už 20 rokov na tom istom mieste. A je čas na raňajky. To sú moje veľmi dobré priateľky, Patricia a Ania. Je to jedna z najstarších kaviarní tu na meste. Spracovávajú len regionálne produkty, väčšinou je to viac mesité. Všetko je to od nás z mesiarstva, takisto aj tie vajíčka. Tie kupujú na trhu u nás, po trhoch je to taká tradícia a takto chodia tu na raňajky. Po raňajkách sa pozrieme, odkiaľ tie mesové dobroty prišli. Sme tu na mesiarstve vo Valhausene, je to Christian Knischl. To mesiarstvo tu na už je od roku 1904 a on je v tretej generácii, teraz aj šéf, aj polovník, ktorý sám spracovala to, čo uloví. A dnes nám ukáže, ako sa robia nemecké klobásky. To bude hovädzia klobáska, tiež bravčové klobásky tu na dnes ráno robia. Tá zmes je teraz pripravená, ochutená a budú sa plniť do črievok. Používajú bravčové. To bol svokor, ktorý mu to všetko ukázal. On sa neučil za mesiara, ale keďže táto mesiareň nemala potomka,
on vlastne sa rozhodol, že tú tradíciu naďalej bude uchovávať. Je tam horčica, ingver, to je zázvor, koriander, citrónová kôra, muškatový oriešok napríklad, trošku čili a kurkumy. Braučové ihovedzie meso pochádza z nedalekých fariem z welfare chovu. Takto sa predáva surové. Tu na radi Nemci na raňajky jedia žemľu a na tomto surové mesko mleté. Takto surové, ako to je tam, vlastne ide teraz do mesiárne dopredu. Väčšinou sa ešte dáva na to narezaná cibuľka. Tataráčik na raňajky. No, nech sa páči. Tuto už sú vyrobené tie hovädzie klobásky a teraz ide ďalej výroba tých braučových. Predávajú tu aj chutné, veľmi chutné klobásky z diviny, z diviaka a zo srnca a pridávajú tam trošku slaninky, aby neboli také suché. Toto je finálny produkt. Vlastne sa to berie na grilovačku, na gril alebo do panvice. Podľa mňa najlepšie to chutí na ohni. Čo tu veľa používajú práve v našej vinárskej oblasti je viničné drievka na grilovanie. Pridáva tomu takú peknú arómu. To ide teraz do predajne. Toto mesiarstvo používa na údenie piliny z bukového dreva. Všetko, čo tu vidíte, je vyrobené tu na mesiarstve. Toto je tiež klobáska, ale je úplne to mesko mleté na úplne najemno, preto je taká svetlá. Tie, čo sme robili, je vlastne to mesko mleté trošku hrubšie. Tu nás sú tie z diviny. A samozrejme, že majú aj špičkové lahôdky. V tom dry age to mesko zreje alebo sa vysušuje 6 až 8 týždňov. Je to vlastne kvalitatívne najlepšie mäsko, ktoré môžete grilovať. Na podvečernú prechádzku sa pridáva Give aj manžel. Keďže sme vo vinárskej oblasti, vínne festivály sa tu konajú počas celého leta. Ja. Som bol. Nachádzame sa v mestečku Bingen na vinnom festivalu, ktorý tu je každý rok začiatkom septembra. Táto tradícia je tu už od roku 1928 z tohto moderného vinného festivalu. Predtým bol tento festival skôr viac vo vinárniach maličkých, ale veľmi sa to rozšírilo a od toho roku 1928 tento moderný festival nie len s vínkom, ale aj s dobrým jedlom už je tradíciou. Som bol šac. Prost. Máme tu jednu špecialitu vínu, ľadové víno. Hrozno sa nechá zamrznúť, až potom sa to zbiera, keď má najväčšiu cukornatosť. Je to aj pre vinohradníkov veľké riziko čakať, pokiaľ to hrozno zmrzne, pretože môže byť, že vôbec nepríde mráz. Hrozno musí byť tak dlho vo viniciach, aby bolo tvrdé ako ľadová kocka. To je to ľadové víno. Je to pekné žlté. To je malina. Je veľmi sladké. Väčšinou sa používa k dezertom. Ale našim dezertom nebude nič sladké. To sú už Spiesbraten Brötchen. To je špecialita, ktorá sa predáva tu na vinnom festivale. Je to braučové mesko plnené cibuľkou a v takýchto pekných žemličkách. Prirovnala by som to k našej cigánskej mesko, ktoré sa veľmi dlho dusí. Je to úplne jemné. Tá cibuľka a tie koreniny tomu pridajú veľmi pikantnú chuť. Dobrú chuť. Nemecká kuchyňa je veľmi mesitá, takže mesko je na každom rožku. Dobré ráno. Keďže tomuto kraju vládne meso, nesmieme tiež okrem braučoviny a hovädziny opomenúť divinu, ktorú Ivanina domácnosť miluje. Vítajte u mňa v kuchyni. Dnes vám pripravíme guláš z diviny zo slnčieho mesa. Včera sme si naložili mesko do červeného vína od našeho vinohradníka. Je to suché červené víno. Dali sme tam vetvičky smrekové, zeler, cibuľku a borievku. Najprv upražíme mesko, potom sa dá toho do toho cibuľka opražiť. A tu nám máme ešte
údenú slaninku, tiež na smrekovom dreve. Presne u nás v našej kuchyni som ja, kráľovná, môj manžel varí len keď sú na Botokrosovom placi. Je to veľmi pekné, keď môžeme spolu užiť večery pri dobrom jedle a pri dobrom víne alebo pivku. Veľmi často sa stretávam aj s celou rodinou u mojich svokrovcov. Rodina príde na pomoc aj s dnešným obedom. Tieto vetvičky si môžeme vybrať, to už nebudeme potrebovať. Tú šťavu, ktorú tu na zmeska máme, v tej sa to bude dusiť. Iva, ako správna gazdina, má vlastné pochutiny. Hovädzí vývar, tiež do guláša. Včera sme si kúpili na trhu zeler. Ide tiež do tejto omáčky. My si tam dáme ten vývar. Tu je to červené vínko. Tak si to zatvoríme. To je moja svokra. Je to najlepšia svokra na svete. A dnes nám spraví to cesto na špecle. A neskôr môj svokor ich s nami uvarí. Potrebujeme vajíčka, trochu soli. Ja používam špaldovú múku. To cesto sa tak dlho miesi, kým sa nezačnú robiť také malé bublinky. Ho necháme trošku odpočinúť. Asi takú pol hodinku. Kým cesto odpočíva, treba dokončiť guláš. Na zahustenie omáčky, ako toho guláša, si použijeme chleby, ktoré sme kúpili včera. To je tento, čo vyzerá ako to viničné drievko. Tú kvorku si odrežeme, aby ten stred sa pekne rozpadol v tej omáčke a pekne ju zahustí. Guláš si ešte dochutíme a dochutíme si ho želem z červených rýbezlí, asi 2 čajové lyžičky. Gulášik máme hotový a ideme na špecle. Nastupuje mužská sila. Jeho mama pochádzala zo Sačiarska. Bolo to jeho obľúbené jedlo od detka. Ty zdoj sa smáhli? Ja tu muša som rájde domov. To tu vyš nájde. OK, to bije ma. Ja tu robím hadíkovanie špecle. Správne sedliacké špecle. Guten Appetit, dobrú chuť. Prost. Našou tradíciou rodinom vie, čo stretávame minimum raz do týždňa a spolu obedujeme. Nie je to ako v Taliansku, kde vlastne žijú aj pri jedle. My vlastne to jedlo najprv si pekne užijeme a potom príde tá zábava. Ja som neplánovala zostať v Nemecku, ale prekročil moje plány môj manžel pred 26 rokmi. Nemá len nemecké korene, ale má aj slovenské korene. Takže myslím, že bol to osud, že sme sa práve tu, na tomto kúsku sveta stretli. A či sú tu moji svokrovci, alebo sestry môjho manžela, všetkých ľúbim. Tento kraj má hneď niekoľko pokladov. Neďaleké solné údolie Salinental v Bad Kreuznachu dostalo svoje meno podľa ťažby soli zo solných prameňov. Obrovské drevené konštrukcie vysoké 9 metrov a s celkovou dĺžkou niečo cez 1 kilometer sú z každej strany vyplnené zväzkami trnkovej kroviny. Po tejto ploche s rozlohou viac ako 8000 metrov štvorcových steká a odparuje sa slaná voda. Tým sa v celom údolí vytvára svieža mikroklíma, podobná klíme prímorských miest. Tu sa oplatí zhlboka dýchať. Prírode ostávame aj návštevou lesnej reštaurácie s tradičnou kuchyňou. Toto je Jasminka a dnes nám ukáže, ako si urobíme typické nemecké rezne. Najprv si ich pekne narežeme, vyklepeme. Je to soľ, muškatový oriešok a trošku čierneho korenia. Rezne si potom nevypražíme klasicky, ale tu nás sa pečú na tomto grille. Je to tradičné nemecké jedlo, ktoré vlastne tu najeme každý deň, nielen v nedeľu. Necháme ich trošku odpočinúť a môžeme ísť na predjedlo. U nás sa to volá Handkäse mit Musik, v preklade ručný syr, pretože sa to nakladá na niekoľko dní, môžeme povedať sladkokyslom náleve, aby to pekne odstálo. Chutí to podobne ako olomovské
syrečka, ako olomovský syr. Ten nálev je vlastne z octu, oleja, bieleho vína. Osolí sa to okorení čiernym korením a kmínom, celým kmínom. Cibulka sa dáva úplne na konci, predtým ako bude servírovaný chlebík, pečený v kamenej peci. Grill je už horúci, takže môžeme si teraz tie rezne opražiť. Typicky sa tu podávajú rezne s hranolkami a s omáčkou. Rezne sa teraz pečú pomaličky, aby veľmi nestmali. Majú mať peknú, svetlohnedú farbu. K tým rezňom sa servíruje omáčka, ktorá je spravená zo šampiónov a tiež z lesných hríbov z našeho okolia. A zahustí sa to kyslou smotanou. A obed máme hotový. Toto jedlo musíme teraz hneď zjesť, ináč sa tá panáda na tom rezni navlhne a nie je taký pekný, chrumkavý, aký by mal byť. Tu na vo Waldheime je vlastne samoobsluha. Tak si to ochutnáme, to naše predjedlo. Chutná to ako hermelín, ale je to trošku kyslejšie, lebo je v tomto kyslom náleve. A tá cibuľka k tomu veľmi, veľmi pasuje. Das ist ja richtig lecker, weißt du das? Dobrú chuť, he? Dobrú chuť. Oja, schön knusprig. Je veľmi chrumkavý. Oja. Chuťovo perfektný. Ale myslím, že naša nemecká kuchyňa je korenistejšia ako slovenská. Je to podobné ako naše slovenské rezne. Ale sú výborné. Žijem tu už 25 rokov, dlhšie ako na Slovensku. Poznala som tu skvelých ľudí, priateľov, ktorí mi vlastne ten začiatok tu na uľahčili. A práve tí ľudia robia tým domovom ten domov. Stretávame sa s rodinou každý týždeň v nedeľu. Nedeľa je rodinná nedeľa. Väčšinou u mojich svokrovcov, to je len časť našej rodiny. Nás je spolu okolo 20 ľudí, takže keď sa všetci stretneme, veľmi veselo. A tradíciou je, že v lete sa stretávame na grilovačkách a v zime väčšinou varí moja svokra, takže sme všetci dobre zaobstaraní. Z Ivinej rodiny i priateľov ide veselosť a súdržnosť. Dobré ráno. Je štvrtok a ten je vyhradený na nákup lokálnej zeleniny. Toto je Paul, sme v jeho záhrade. Vlastne s jeho bratom spravili takú krásnu záhradu a predávajú raz do týždňa zeleninu. Začali už ako deti doma. Bola to vášeň pre nich dvoch, takže z malej záhrady sa stala takáto veľká záhrada a zistili, že môžu ponúkať aj regionálne super zeleninu a ovocie aj pre zákazníkov. Je to tak, že vlastne zaplatíme si za rok a každý týždeň štvrtok, Dankeschön, každý týždeň štvrtok tu nachodia zákazníci a vyberú si tu zeleninu a ovocie a tie bylinky, ktoré vlastne tu na vypestujú. Predplatné týždenej spotreby zeleniny špičkovej kvality je na jedného človeka 8 eur. Je to všetko ekologické, takže musia to aj nahlásiť. A raz do roka tu nachodia kontrolóri, takže žiadne pesticídy, žiadne umelé hnojivá, všetko je to prírodné. V týchto kvetinových záhonoch lákajú iných hmyz, napríklad čely, lienky. Sú to ako také prírodné pesticídy, môžeme povedať. Tiež začali sadiť stromčeky, aby tu nebolo tak veľmi slnečno. Super. Findeš gute idee? V lete je vlastne veľmi horúco na šalát, ale snažia sa ho predsa pestovať na jar a potom v jeseni sú šaláty oveľa väčšie. Odber pre domácnosti funguje od mája do októbra a farma sa snaží o najvyššiu biocertifikáciu Bioland, ktorá vysoko presahuje zákonný štandard pre biopotraviny v Nemecku. Všetko, čo tu je v sieťkach, to je vlastne na jeseň. Chráňa to pred búsenicami a pred motýľami hlavne. V zime sa snažia pestovať v týchto foliovníkoch. Teraz ideme na pažitku. To je kvet pažitky. Pekne na chlebiku s maslom. Ako tu na tiež vidieť, ten zavlažovací systém je vlastne vo forme nie polievania, ale to len kvapka. Sú
udržať tú kvalitu a nechcú sa veľmi rozrásť. Momentálne majú 125 rodín, ktoré si každý týždeň tu nachodia na zeleninku a na začiatok to stačí. Dnes sa pridáme k pravidelnému dedinskému pikniku vo Vinohradoch a na ten treba upiecť aj slaný koláč. To je moja susedka, moja kamarátka, pani Beátka, ktorá mi dnes ukáže, ako sa pečie tradičný cibuľový koláč. Wir brauchen Mehl. Urobíme si cesto, je to slaný koláč. Mehl. Wir brauchen Hefe. Áno, kvasinky. Urobíme si typické kysnuté cesto. Das dauert 3 Minuten. Za 3 minútky ho budeme mať spravené, takže super. Hovoríme tu koláč chudobných ľudí, pretože pozostáva zo všetkých prísad, ktoré mali ľudia v záhrade. A práca s cibuľou mala svoje následky. Čiže je to koláč pre chudobných ľudí a vtedy sa veľa plakalo, takže plačem aj my. Cibuľka sa nám teraz pražila pol hodinky. Trošku múky, trošku vody a 4 vajíčka. Spolu to všetko vymiešame. Slaninku si premiešame s cibuľkou. Dáme si celý kmín. Na cesto sme dali cibuľku a túto hmotu z vajíčok. Kyslej smotany. 35 minút a dann musíme gucken. A teraz sa bude nám piecť 35 minút. Susedka koláč dopečie a neskôr ho ochutnáme. Nás už ale čakajú vinohrady nad dedinou. Vinohradníctvo sa môže v celom regióne pochváliť dlhou tradíciou, ktorá siaha až do rímskych čias. V súčasnosti tu pôsobí viac ako 8000 vinárov na ploche niekoľko tisíc hektárov. Vinári využívajú priaznivé klimatické a geografické podmienky, ktoré sú ideálne na pestovanie viniča. Dnes vám chcem predstaviť Juliana. Je to jeden z najmladších vinohradníkov v okolí a práve sme vo viniciach, kde pestujú Riesling. Riesling je najkvalitnejšia odroda bieleho vína, ktoré pestujú. Also, wir stehen jetzt hier auf dem Wiesberg, direkt über Roxheim. A je to rovno nad našou dedinkou Roxheim. Tuna je vlastne odroda Rieslingu, veľmi ľahké víno s minimál príchuťou marhuly. Začal to jeho pradedko, ktorý vtedy začal vyrábať sudové víno a až jeho strýko začal predávať aj fľašové víno. V okolí Roxheimu rastie vínko v jemnom piesku. Volá sa to červený piesok. Táto pôda je veľmi bohatá na minerály. Vínko je jemnejšie, ale má aj výraznejšiu chuť. Zmeriame si aj, akú má cukornatosť, pretože onedlho je vinobranie. Tu máme refraktometer. Oni pozerajú, aby to malo 85 stupňov. Vo výsledku by z toho malo vzniknúť 11% víno. 73 stupňov, takže ešte musí trošku dozrieť. Meranie cukornatosti je dôležité, keďže čas zberu je každý rok ovplyvnený meniacím sa počasím. Tak najviac pestovaný druh hrozná je práve v celom Nemecku suchý Riesling. Už starí Rímania zistili, že je tu úrodná pôda na hrozno a oni vlastne začali tu na s vinohradníctvom. Tento rok to vyzerá super, pretože počasie bolo dobré, takže bude dobré vínko. Táto oblasť je okrem špičkového Rieslingu domovom odrôd ako Pinot Noir či Tramín červený. A tento vinohrad aj úžasných červených odrôd Dornfelder alebo plného ovocného vína Regent vo verzii pivy, čo je moderná kultivovaná odroda odolná proti plesniam. U nás je príslovie, že cestovanie je vlastne škola. Choďte do sveta, cestujte, spoznávajte. Musíte dostať iný pohľad na to zahraničie aj na tých ľudí. Ľudia sú tu veľmi dobrosrdeční, veľmi pracovití, ale vedia sa aj ako zabaviť. Milujú život, užívajú si ho a to sa mi vlastne na tomto národe tu napáči. Vítame vás vo Viniciach. Chcem vás predstaviť našeho starostu. Das ist Reinhold. Naša dedinka slávi 1250 rokov. Je to dedinka, v ktorej sa cítime veľmi dobre a pri dobrom vínku a skvelých ľuďoch tu stále veľmi dobre slavíme. Prost! Zum wohl! To je to biely, suchý Riesling. Teraz ho môžeme ochutnať.
Myslím, že v tom Rieslingu necítim len tú marhuľu, ako nám vysvetľoval Julian, ale aj trocha zeleného jablka. Je jemnejšie, nie je také kyslé. Je vážne výborné, je to môj favorit. Tu je ten cibuľový koláčik, ktorý sme si upiekli s Beátkou. Teraz ho vyskúšame. My sa stretávame pravidelne v lete vo Viniciach na takých malých posedeniach s dobrými, skvelými ľuďmi a dobrým jedlom. Je to tu všetko o integrácii a keď človek sa prispôsobí, tak nemá problémy tu na... Ľudia sú tu vážne veľmi srdeční. Nie sú tu žiadne pretvárky, žiadne divadlo. A ľudí, ktorí mi priamo vedia do očí, čo si myslia, mám najradšej. Je to veľmi dôležité v živote mať takýchto ľudí okolo seba. Život bude potom ľahší. S humorom je všetko ľahšie. Find someone that loves you better than I do, darling, I know. 'Cause you remind me every day I'm not enough, but I still stay. If you want me to leave, then tell me to leave, and baby, I'll go.